No, Koko tam je. Tam je Koko. Áno, aj Rexinku tu je. No choď, Rexo, preč, choď. No, Maťko, ukáž, jak ľubkáš. To je tvoja obľúbená. Jej, tá nička je ľubka. Rexo, choď preč. No, vyľubkána slipočka. No. No choď. Ukáž ju, Maťko, že ju vidíme bližšie. Ó, to je Maťková sliepočka, to si Maťko bude kúkať. Parádna, pekná sliepočka. No, a tu je kto? A tu je Rexik. Nezbeďaš. Rexik. Čo, Maťko? Že ktorá pípka bude mať malé pípky. Uvidíme, možno, že bude kvočka aj táto. No, pôjdeme